Od júla vraciame na obrazovky populárne Cvičme v rytme v novom šate. Sympatická Veronika Ševčíková vám za 5 minút ukáže, ako sa dá rozhýbať pri obrazovke s tým, čo doma nájdete. Venujte 5 minút vášho času pre rozhýbanie vášho tela a bude vám lepšie. Navyše budete cvičiť na pesničky, ktoré poznáte z televízie Senzi. Cvičme v Senzi rytme. Každú nedeľu večer v premiére o 18:00 a v repríze vždy v stredu a v piatok v rovnakom čase. Cvičme v Senzi rytme s Veronikou.